Poďte s nami stráviť deň v práci ako sezónni pracovníci v Norsku. Čaká nás 10-minútová prechádzka z nášho domu do hotela. A keďže dnes upratujeme kabiny, musíme si zbaliť všetky veci. Dnes ideme upratovať asi 5 kabín, takže si berieme saponát, mydlá, húbky, kefír, rukavice, handry, čistiace prostriedky, vrecia, poháre a toaletný papier. A takto naložený vyrážame do kabín. Tieto schody schádzať a vychádzať za každým je dosť otrava, takže si radšej dáme pozor, aby sme nič nezabudli hore v sklade. Pekne si zložíme všetky veci a ideme na to. No rýchlo vám ukážem, ako to tu vyzerá. Hore sú izby a táto konkrétna chatka je pre 4 ľudí. Prvé, čo spravíme je, že pozbierame odpadky, skontrolujeme skrinky, či tam hostia niečo nenechali. V tomto prípade sme našli sol, ktorá sa nám zíde. Skontrolujeme chladničku, rúru, či tam nezostal nejaký neporiadok. Po kontrole môžeme začať s upratovaním. Ja začínam v kuchyni, linka, dres, sporák, väčšiu špinu poriadne vytrhnem kefou. Zatiaľ čo ja čistím kuchyňu, Nikolás pracuje na kúpeľni. Ak mali hostia posteľné prádlo, musíme ho zliesť a odniesť preč. Posteľ v kabinách nepripravujeme, pretože posteľné prádlo je za príplatok. Potom už len utrieme prach v obývačke, vyčistíme okná, pripravíme kuchynský setup, povysávame, umýjeme podlahy a máme hotovo. Nakoniec nás čaká ešte veľmi príjemná cesta so všetkými vecami hore týmito schodmi. No a takto vyzerá náš deň v práci, keď upratujeme kabiny.